Ahojte, ahojte, vítam vás pri Hogwarts Legacy, na ktorý som sa teda veľmi tešila, lebo ja milujem Potterovky celkovo. Takže... ešte pozriem, či všetko funguje. Jo, vyzerá, že hej, tak poďme rovno na to. poďme na to. No inak akože drahý sa mi hral s kamerou, lebo upratoval, takže troška nie som stotožená s tým, ale myslím, že teraz je to lepšie, ako je potočená, ale nevadí. No, aby som predýšla minulej chybe, že som si 25 minút vytvárala postavu, tak som si ju vytvorila deň pred, takže včera. A teda takto vyzerá moja postava, hej, volá sa Nicky Sinch. Sinch, lebo Sinch sa volá môj najobľúbenejší spevák, dobre, neriešte, sme rovno na to. Vlastne chvíľku som hrala, lebo jedna baba potrebovala zistiť, či mi všetko funguje, ale teda nefunguje, lebo jej to nefungovalo. Tak už som tento tutoriál bohužiaľ hrala, ale nevadí. Poďme ho znova. Viem, že tu zabijem strašne veľa hodín, ale bude dostať za to. Ale popravde, skipovala som cutscény, aby som to čo najrýchlejšie urýchlila, takže cutscény si použijem teraz first try. Thank you, Professor Fig. I appreciate you working with me before the term begins. A akože začalo to tak veľmi zvláštne. George, glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us. I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have miscalculated slightly on my first try. Gave quite the fright to some theatergoers in the West End. Ahoj, vítaj. It's been much too long. When I received your owl, I must say I... Best not speak here, Eleazar. Of course. Why don't we speak en route to Hogwarts? We have a start of term feast and a sorting ceremony to get to. Wonderful idea. As long as your young charge doesn't mind me tagging along. Not at all, sir. Ten posledný som si dala. Dobrý večer, slečna Filia, som tu správne, tu sa hrajú hry alebo dačo. Hej, tu sa hrajú Wingardium Leviosa, nie Leviosa! Presne tak, vítaj, ahoj. Áno, to je stravy, to tam musel vydať. Hovorím, že už som si tento tutoriál hrala, lebo jedna baba sa pýtala, či mi išlo pripojiť z Wizard World stránku, lebo je to bublo, ale nepozerala som cutscény, takže vyskúšame to. No, takže to mám nejak počistiť, je skoro proste, jo. Poďme to dediť. No a proste Potterovky ja milujem, pretože taká som ožiarená. So, všetky knihy som prečítala, všetky filmy som videla asi 754 krát, to proste vždycky, ak ide Potter v telke, tak to proste musím pozerať. Už podľa mňa aj niektoré hlasy som tam odrecitovala, ale to je klasika. Nechávam niekoho, kto nemá rád Pottera, to podľa mňa nemôže byť dobrý človek, kto nemá rád Pottera. To je ako proste, keď niekto nemá rád zvieratá, tak to proste nemôže byť dobrý človek. Kto nemá rád Pottera, nemôže byť dobrý človek. Čítala knihy, no jasné, že hej. Ja som bola malá. Teraz na knihy, že... no, radšej si zahrám. Nemám čas na knihy proste. A niekto číta knihy aj v robote, ale žiaľ, nie to môj vedúci nejak nedovoluje. Lebo keď vidím, že chvíľku prokrastinujem, tak sa ma pýta Veronika, akú robotu robíš? Čo vykonávaš? Ja len, že vykonávaš. Takže nemôžem ja čítať v robote knihy. You couldn't have asked for a better mentor. Professor Fig is not only an exceptional teacher, he's also a remarkably intuitive and gifted wizard. Mr. Osric is prone to flattery. I dare say it's one of the reasons he's risen so far at the ministry. Have you seen this? Aha, okej, lebo mne to príde, že ja to mám potichu v slúchatkách. Tak, budete musieť chvíľku vydržať, lebo neviem dať pauzu aktuálne asi. Although I've yet to convince my colleagues at the ministry, I believe he is a significant threat. And it was your wife, Eleazar, who alerted me to his activities months ago. Miriam? How? She wrote to me about Ranrock before she died, wondering what the ministry knew about his activities. Ja som sa prihlásila nejaké bonusy, ale ešte som zabudla aktivovať tie bonusy, čo som mala v krabicovke.
Nevadí. Ak si mi čo si hovorila, tak som mal reklamu. No, to som hovorila tak dávnejšie. A už neviem čo. Lebo už starnem. No, čo si počul naposledy? Whatever magic protects this is powerful indeed. It looks like goblin metal. That symbol. What's that glow? I don't see a glow. Nor do I. Ja som hovorila, že hej, že nie to Rockfortu naposledy a potom myslím, že už som nič nehovorila také dôležité. Merlin's beard. Ale ahoj, čau Marvela, vítaj. Došla si peknúť, reagoval na extra slide. A ja stavím, reagoval na extra slide. Preklad. Aha. Ja som už tak stará, lebo to je správy. To vidno. Na extra preklad som nereagovala, ale som hovorila, že vždycky nie vlastne v celke Harry Potter, tak proste musím povedať Harryho Pottera. Proste to je podľa mňa niečo ako so zvieratkami, že ten ho nemá rád zvieratka, nemôže byť dobrý človek. A potom čo si? To nemajú radi Harryho Pottera. Alebo nie sú to dobrí ľudia. Vlastne, to je proste moja detská klasika. A strašne som sa zdráhala to dlho kúpiť, lebo som presne vedela, že tu teraz nechám, ja neviem, možno aj 200 hodín. Veverička. Teraz som ja. Are you alright? You're hurt. Perhaps a bit. Take this. It's Wiggenweld potion. A dostala som tam v krabicovke hypogryfa. A dostala som v krabicovke ešte aj ten Felici, či jak sa to číta, ten nápoj, čo hovoria potom ľudia pravdu, alebo no, máš šťastie a keď niečo ti chceš, aby si ti povedali, tak ti povedia. Lebo máš šťastie. Čo kedy vypil Harry Potter a bol sa pýtať toho profesora. Professor? Tak ako neviem, na čo mi to bude, ten nápoj, ale som zvedavá, no. Nemôžem ešte stíšiť stále. An item enchanted to bring whoever touches it to a specific place. No, mne to veľmi náhodou čo páčilo, čo som videla ten kúsok. Už si Hogwarts Legacy a Revelio. Ďakujem. Ty si mi to užil, čo? Hej, to som počula, že je tu toho Revelia strašne veľa. Počkej, poďme pozrieť ten zvuk. Zvuk, áno. Čo som dala? Čo som vypla? Počkaj, ešte raz. Mute all som dala, to nechcem mute all. Tak to nejako dáme. Tak to nejako. Netužím, čo je pitch, ale dobre, máme aj pitch na 60. Na 60. Dobre, tak neviem. Hej, na PS5 ale zajtra na Legióne zase. Je to healovacia flaška ako souzrah, ale nedoplňala si sa sama, myslím, musíš si ich variť domov kúpovať. Aha. Ja, že to bude mať nejaké potom niečo, nejaké šťastie. Že ju vyrobím a ja neviem. Keď zomriem, tak nezomriem, alebo niečo také. Tak to není potom až taký veľký bonus, ako som si myslela. Aj keď healovanie je super, to je jasné. Ale čakala som od toho víc. Ešte víc. How far did that portkey take us? Farther from London than the carriage travelled. We're somewhere in the Scottish Highlands. Those ruins. He was meant to lead us there. I do. This has not been the day either of us expected. Almost lepšie, ale dobre. That portkey to George for a reason. Nevadí. And I believe that she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to lead to. Hej, no to som čítala, že to vlastne nie, že Harry Potter hra, ale to je Revelio hra. To je lepšie od nás. A dneska mi jeden z vás ešte písal, že to ani nedohral, že ho to prestalo baviť a tak no. Neviem.
Neviem, čo mám toho čakať popravde, lebo tie prvotné recenzie boli také, že wow, mega. Ale akože nie asi každého to zaujalo a popravde keď to ani nevyhralo nejaké ceny hry. A inak aj to je také čudné, to vôbec nebolo ani spomenuté, že to proste tento rok vyšlo. Že by to malo nejaké nominácie na Game Awards. Neviem, no ale akože strašne veľa hier tento rok dobrých vyšlo a vyhralo to hento. Baldur's Gate 3. Podľa mňa je to skvelá hra, ja som si ju užil. A koľko to trvalo, než si to prešiel úplne, že úplne? Lebo ja neviem ani koľko mám očakávať, lebo viem, že tu tak skončím tak nejak minimálne 100-200 hodinku očakávam, že ak mám platinu, tak tu toľko nehám. No ale choď. No a robila som si vlastne aj nejaký kvíz na tej Wizard World stránke a vyšlo mi, že som Slytherinčanka. Tak budeme hrať za Slytherin, akože ja neviem, no. Asi som taká hnusná, no ako Slytherinčan. No keď z tohto roku hrala asi 2 hry. Čo? A to boli ktoré, prosím ťa? Konkretizuj. Že ktoré ti za to stáli. Let's see some of that one work you were practicing. Focus on the center. No. Najväčšia sranda je, že tam asi len 26 kúzov v stredníckej hre a veľmi nech bolo okolo 118. Lol. Tak, no, ale keď tak zoberieš v filmoch bolo koľko? Vo filmoch tiež nebolo nejako strašne, že veľa tých kúziel. Aj tak poznáme najviac takých tých 10 najlegendárnejších. Bože, tak 70 hodín. Škoda. Tak 3 Hifiraš, áno a Horizon pardon. No, tak. Ale ja som myslela Playkových, vieš, no. Ale ak by išli vydávať aj modifikácie na Playko, teda nejdu, ale skúsila som. Tak to si to nezahral, teda. A poslala som, ty už si prišol dvojku hral? Keď vychádzaš 15. Neviem, či to mám vôbec rozbíjať, či mi je to na nejakého chuja, alebo aj na nechuja. Nič z toho nepadá evidentne, takže si to zbytočne snažím. I suspect they valued their privacy. That portkey led us here for a reason. Let's have a look around for anything that seems out of place. No, na túto sochu som nejako kúkala na niečo, čo? Tedy? Áno. Professor, this statue. This may have been his home. Takže vyzerá to pekne, tak. Ľúbi sa mi to. Uvidíme no ďalej, keď už budeme v škole, že aké to bude. Ale ja to určite prejdem, určite to aj budem chcieť platinovať. Ale čítala som aj, že je tu miliarda kolektívlov. A že to je dosť také repetitívne a už to potom človeka nebaví a už sa mu chce vrátiť z toho. Tak uvidíme, no ale... A že ešte to treba prejsť za všetky fakulty, ne? No možno sa stretli s tým, že ľudia by Resident Evil chceli na PS2, pôvodná Mafia 1 na PS2 je odsekaná. Na koznie, to ešte modové, no to vyšlo za Prequel 2. Resident Evil Part 2 vyšlo za PS2. Však ja viem, preto sa pýtame, či už si to hral. Aj na to lehony to sú reklama. Piči. Tak musím chvíľku počkať. Mám nejako často tie reklamy. Inak ja som ich nenastavovala tie reklamy. Znala som, že keď to má za potrebu dať reklamu, tak to má dať reklamu. Podľa mňa pri mojom šťastí by tam mali byť reklamy asi furt.
Aj vy ostatní máte furt reklamy, inak, tak často. Kolektívou tam je doslova 1120. Prečo? Čo? Ja som teraz hrala Mirror's Edge a tam bolo, že nejakých 750 kolektívov a to už som úplne že robila. Najlepšie je na tom lietanie na metle a questy so Sebastianom. Tu ty nemusíš nastavať nič, Twitch to spraví za teba, hej no, inak úplne. No som sa pýtala, že ja viem, že Free Fall vychádza teraz 15. Ale že či to už si hral prioritne. Alebo či fakt to až dostaneš toho 15. tak tomu. Potom mi dúfam, že pomôžeš, prosím, ako to mám nainstalovať. Prosím. Lebo mám si stiahnutú Steam verziu, ale akože mody som fakt nikdy ešte nedávala do Mafie. Inak toto nie je ten istý škriatok, čo je aj vo filme, ale proste tam je o 1000 rokov starší. Že to je proste on? Stay close. Čiže pamätám si, keď som hrávala tých prvých Harry Potterov a bola tam taká misia v Gringotts banke, že to bolo úžasné. Škoda, že nerobia remastery a remakey z takýchto hier. Ja to testujem a rozbijam novú hru. On to po mne musí opravovať, si niečo nájdem. Aha. OK. Tak to máš super. Ešte aj mu to kazíš. Že... Ale tak už je hádam kompletná, ne? Už dorobená. Keď opäť mi vychádza. No a to proste bolo mega pecka brutál. Keď presne tak to vyzeralo, keď som hrala jednotku Pottera. Aj som boli iné banky. A prečo nerobia také remakey takých hier? To sú tak starých hier. Prečo robia remakey dvoj-trojročných hier? Aj Bugs Bunny, kedy je remake alebo remaster, to je úplne jedno. Ja som plakala, prisahám, ja som plakala od dojatia. Takže to mala byť viac menej hotové. Viac alebo menej? Snáď viac, no. Nechcem si viac. To je asi true, no. Tak lebo ale všetko by sa možno dalo vybaviť, nie? Aj keď licencia, no. Nemať licencie, dajte sem ten remake. To tiež greb. To je na piču, no. Ale proste takéto hry, keby človek si to kúpil, a fakt, že takéto staré hry by sa remakeovali, tak podľa mňa všetci by sme tu úplne padali na rite. A úplne, ja už som stará. Ja potrebujem takéto staré hry hrať znova. Moje detstvo proste. A podľa mňa tie staré hry by si aj dnešné deti užili. No. A my by sme mali nostalgiu. On your way. Ideme teraz spoilerovať. Ideme bojovať. Like the glow you saw on the porky container. No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar. Yeah, what was that? We were just wondering. Ale podľa mňa to je ten škriatok, čo bol aj vo filme. Pohľad tento úvod tej hry vidíme asi 6 krát. No. Tak asi ho ešte možno aj uvidíš dlhšie, no. Keďže vlastne, ty si hral za akú fakultu? Neviem, či to budem streamovať úplne, že každý jedenkrát. A ja si pomôžem, že s tým sa naštelovať, no viac menej, než som to testoval posledné týždne dozadu. Potom to dostali ďalší tester, jeden tester šiel dobre, ale chcel potom utiec cestou, ktorá musela byť kvôli mne zablokovaná, lebo som to rozbil. Ako si to rozbil, prosím ťa, bystro hral, wow. A to si robil ten, taký ten quest na tej stránke, alebo si to zvolil sám? Teraz ma to stopne, tak by som... Áno, aj včera mi to spravilo. No a nič.
dobre som spravila, že som si vytvorila postavu skôr, lebo minule som si vytvárala v jednej hre postavu 25 minút a o to menej sme hrali. Takže asi to budem tak robiť pravidelne, že si vytvorím postavu a potom to len zapneme. Tento zmrmná si teraz zamkne. I'm not sure. Sir, I wonder if you might... The instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. Wait. Vláky proste, no. Professor? That was certainly unexpected. Let me think. There must be something here. Revelio. Revelio, perhaps. Revelio? Yes, a revealing charm. No time like the present. Let's see what Revelio sa tuším normálne v tej... Ready your wand and focus. V 8 dieloch tuším ani raz neukázalo. Nie? Či bolo vo filme Revelio? A tu že je stále. Hej, Marvel akože sa desí. Revelio. Na tej stránke to chcelo nejako moc veci spraviť odo mňa, tak som sa na to vyjebala klobúk. Mi vybral tú žltú fakultu Hufflepuff, nepamätám si. Nepamätám slovenský názov. Quest bol zaviesť šéfa domov, lenže sa nespustil skrín, kde majú prepadnúť. A ja som nevedela, že má byť nejaká naháňačka, takže som si v kľude došiel do baru. A tam sa nič nedialo, žiadna cutscena, nič, takže keď uvidíš rozpísanú cestu, si nepísala, že môže Peťko. Okej. Dobre, tak to sa pobavíme evidentne. Ale podľa mňa by som na to išla tak nejak podobne, tiež väčšinou v hrách robím nič, čo nemám robiť. A potom sa mi to bagne. Samozrejme. Hej no, tak pekne no, tak ty si kaziť normálne. Víš ty, kto ja sem? I do, Professor. That symbol has the same glow as the one I saw in the portkey container. Kaziť, hier, kaziť. Then I dare say we are about to discover the Ale to secret strašne of this ukecané, no. vault. Lead the way. No. No a teraz začína sranda. Lumos. Lumos. This is no ordinary vault. I suspect we will need to Akože earn ono by our sa to way dalo out of spraviť, here. že možno by sa spavnuli aj tam, ale ja tu od Sort toho of nie test? som. Hej, no tak radšej ste I do. rozkopali cestu. But to what end I Okay. can't say. Ale Stay tak hej, keď close. sa inak There nedalo a will be tým no to pokazil proste, disapparating no. if things go poorly. Not out of Gringotts. Tak to celkom veľa srandy možno aj zažijete pri takomto testovaní. Ja na to si zvykne, keď tam sú furt. Aha, takže je to dosť ukecané, hej? Ja sa najviac teším už, keď budeme v hrade. I see Ja som something sa up ahead. navrhol, daj tam barikádu, Oramin dal barikádu, aha, But okej. on the floor. Tak Oramin poslúcha, no. Ja sa teším, lebo Oramin aj nakoniec vyslyšal moju preferenciu farby a dal mi iné šaty, aké mám rada, takže nebudem spoilerovať. A hľadaj, prečo som to nedohral, musí, lebo on vie, kto som. Hej, bojí sa ťa, čo? Bojí sa ťa. Myslím, kto ja sem? A ty si to nedohral? Questy, kolektible, veľká mapa, neviem. I presume this is what you Prečo? saw Ty si to reflected in nedohral. the floor. Podľa mňa kolektible, nie? The To reflection's som still asi moc there, but the nemusíš. statue's positions don't match. Wait, when you moved, the reflection turned in the direction of the light. Perhaps you should cast Lumos. Aj to tak celkom zaujímavo spravili. Pamätám, ako v tých prvých PlayStation hrách to bolo tak, že si musel vlastne kvázi kresliť také nejaké logo alebo teda znak, aby si sa ho naučil. Lumos. Well done. Now the reflection is A turning towards to bolo me. celkom zaujímavé, no. A toto chceli spraviť asi na taký podobný princíp, no.
No a sme v prdke. Budeme bojovať. Uj, chlapci, ale mne ako sa vás tu veľa stoporilo. No ja som tak kudný, halo. Nie, lebo redol došiel, že pokiaľ tam je poprina, keď sa ho vybral CDP, dal do krabičky a krabičku si zobral. Wow, zabila by som ho. Popravde, u mňa by to neprešlo. No, chcete ma pokiaľ busniť. Tak. No ja musím spraviť tú kvesti, či si tam. Ale ty si mi ho pokazil. No choďte ma napadnúť, šup. No on mi všetkých pozabíja. Tak a ešte raz. Ale mne to neuznalo. Tak, teraz mi to uznalo. Teraz som ma isto byť. Toto som toho zabila, fakt, že mi to ukáže, že ty vôbec nie si drží. Ja by som ho nepustila. Vlastne kým mi ho nevrátil, mal by smolu. Vieš, aká som je na CDčka a na krabicovky, to proste, nie. Absolútne nie. Takže a ešte to furt doteraz má. Professor Fig! Professor, where are you? This isn't good. Where am I supposed to go? Tak super, že tak spravil, ale doteraz mám za to, že tá hláška vzniká ako easter egg, keď sme sa stretli prvý raz na Mafia koncerte. Počkaj. 2022 tam bol ešte s jedným jeho kamarátom, ktorý tiež točí Mafia videa na YouTube a jeho som poznal podľa mena samozrejme a pýtal sa ma, či viem, kde ho razím. No za Boha som netušil, ale pritom som jeho videa tiež poznala na moju obranu, on nevedel, kto som ja, mesiac neskôr som sa prihlásila na Velabing. Nie, on mi to dávno vrátil, ale už som sa k tomu nevrátil. Aha, takže to je fakt potom také, ale zľudovelo to, hej, víš ty, kto ja sem. Ale hej, ľúbilo sa mi to. Tá pasáž je úplne vtipná. Tak to proste vidíš. To je proste malý, no. Keď to sa to robilo nejako komplikovanejšie. Jako Rebelio. Tak. A keď sa k tomu už nevrátil, podľa mňa to je pecka, mal by si to ešte skúsiť. Zatiaľ teda ma to baví. Uvidíme po 2000 Rebelio. Nie, to bolo sa efektívne taký generický sandbox, no. Fakt, idem sa jak v solovke. Fakt, to je... Au. To je solovka s Potterom. Ja som to dávala 9 s tým, že nech si vyberú chlapci. Hej, to som videla, tie ukážky. Ale hej, vybrali si najlepšie na pustách. Čo, niečo mi ušlo? Čo sa nám napíš? Nevidím nič vonom. Aha, vidím už, hej, vyššie. Vidím hneď, ja chcem na tom intenzívne. Počkaj, piče. Hám. Jem. Jednou rukou hrám práve. A ide mi to. Jednorukavinky môžem byť. Úplne, že pohoda. Dobre, nestila som. Dobre, stačilo. Patrik sa môže schovať. Hej, no, viem, ktorého myslíš. To bolo také troška čierne, no. Skoro mi to ukradlo peňaženku. Ale pičí. On tebe to Perry ide len z jednou rukou lepšie ako mne. Ako mne s dvomi. Lol. No, už hrám s dvomi, no. Keď som pila, tak som hrala s jednou. Mala som na stehne položený ovládač a tak som to. A tak vieš, ja som zvyknutá hrať aj so vlastným ovládačom. Keď to niekto zase zaplatí. Ja už mám všelijaké ono. Za sebou.
Počkaj, ale aha, ja to mám spraviť super. No ja nehovorím, že nič, ja sa tu zase zabávam, keď som tu. Hej, no teraz som to zistila. A som malo napísané, no však jasne, keď sám pijem tu. No poďte. Dobre. No, okej. Ale piču. Posledný si a budeš mi robiť zle. No. Čo si slyším? Ale ahoj, Ravín. Vítaj, hej, úplné ohováračky. Hydratuj sa, už aj ty. Tak na zdravíčko. Mám tu síce Sprite, či čo to je, ale... Ale mám tu aj ona. Desperado. Nenačaté, ale mám. Počkaj, Lumos, takto. Ako sa máme? No a toto by mala byť dneska nič na triezvo. Však je nedeľa, ráno stávam. Ale akože ak veľmi chcete, tak ja to môžem načať, lebo nemám tu otvárak, by som si musela ísť zobrať. Nie, že piatky mám také alkoholické. A sakra, ja som tu v živote nebol. Nezatlkaj. No troška sme sa porozprávali, no, tuto s Peťkom, že ako vzniklo, víš ty, kto ja sem? A ako musíš barikádovať veci kvôli nemu. Lebo je to kazič. There you are. How did you... Vedela by som to otvoriť aj perom? Asi nie, že? Keď otvorím perom, čo sa to? Nie, neotvorím, to si pokazím, kaž? To si pokazím pero. Ale skúšam to. Au, piči. Dobre, perom to nejde, práve som zistila. Ale viem, že niektorí to vedia aj okom otvoriť, aj zubami, ale to nie, to nebudem robiť. To je taký nevedomý extra na naše první stretnutí, hej. Nemá to záviť? Ne, má to normálne, ono je pilové. Ten vrúbkovaný. Nemám tu po ruke nič, čím som to otvorila. Tak asi nič, no, skúsila som. Budú zajtra zase do roboty, do keľu. Neviem, či chce napiť, čo je slabé alkoholické, no koľko to má. Kde to nájdem? 5,9% to má iba. Tequila. I wonder if the path we've created may be impossible to follow. It will only be impossible for one who cannot see traces of ancient magic as I can. No, your ability to see what others cannot will not be enough, Percival. We are entrusting no napíš trikrát, možno ti niekto uverí. To bol flaškový Jack, tiež taký ten zúbkovaný štúpel, ale má to závis. Aha, no toto nemá. To je normálne klasické pivo, ktoré musíš vyheglať s otváračom. To potom dá ich zavrieť? No kto by to potom zatváral? Haló? Už keď to raz otvoríš, tak to hádam dorazíš, nie? Tak nebudeš oné. Trúbkoš. Múdro. Ak tvoj priateľ by ti o tom vedel rozprávať, hej? Že on čo otvorí, tak to už nezavre. Traces of an ancient magic to be precise. Tak záleží na situácii, ale prosím ťa, žiadna situácia není taká zlá, aby si musel zavrieť pivo. Inak Niky, mám na Messengeru menšiu prosbu, až budeš mít časek. No počkaj. Na jednu hlášku? No môžeš, pošli mi, čo mám, akú hlášku. A skúsim to ešte dneska nahrať. I don't know.
But sir, you shouldn't be in here. Pôjdem potom postupne na počítač a spravím to. Ale nech tam není prosím. Lebo vieš, že ja som veľmi zlá. Ja nechápam, vy sa s takým zlomeným jazykom už rodíte, alebo ako to robíte, Češi? Ja som to proste sa učila, fakt som to skúšala a to sa nedá. Nedá sa to, fakt. Legenda hovorí, že pri pôrode vám zoberú ústa, otvoria ich teda, zlomia vám jazyk, hej. Ja neviem, proste to sa nedá povedať. A tým ma akože neurážam, hej, ale proste ja som asi úplný debil, alebo čo? Nedá sa to proste. A tak som to skúšala miliónkrát. Ešte bývalý kamarát, keď sme k nemu došli na návštevu s drahým, tak hovoril, že povedz, že žicha. A ja, že ty povieš čučorietka. A robili sme si srandy, ale fakt to nedá. Well, perhaps your young friend here will be more helpful. Ešte podľa mňa tento není reálny narodený Čech, to si nepovie normálne. Musím na to nájsť nejakú kulehu, ako to povedať. Nejak som učil tebe. No, inak akože mohli by ste ma to naučiť, chlapci. Počkaj, toto si nepamätám, to mám teraz boss fight. Čučorieka je ešte v pohode, guľôčka je pre nich horšia. Hej, no to sú také tie slova úplne, že... A ty povedz toto. Guľôčka, no. Také ľubozvučné. No neviem, akože fakt neviem to povedať, no. No. Som zvedavá, ako si Peťka naučila. Žíkať ž. I've never seen so powerful a goblin. He seemed wholly unaffected by my magic. Where are we? It can't be. It seems those who set up the pensive, the Aj tak mi to moc nejde. To je preto, lebo si sa nenarodil v Čechách a pri pôrode ti nezlomili jazyk, Peťko. To len preto. We have a sorting ceremony to get to. Zvučka. To je úplne nostalgické. Takýto záber na vláčik. Tomu sa parádne dali. Aj hudbička. Kukužice. No. Presne, to proste vždycky je z toho ž. Teraz kolega varil kapustnicu v robote a hovorí, že ja hoci čo varím, tak furt je z toho guláš. Tak ja hoci to čo žeknem, tak furt je z toho ž. To proste sa nedá. Nie, no budem asi trénovať. Normálne si zavolám nejakého, ja neviem, trénera. Normálne mi bude dávať lekcie žíkania ž. Lebo ja to takto nedám. Moja bývalá si z toho robila srandu, ale už to nerobí. Aha, a neviem, prečo je bývalá, chápem. Chápeme. I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the ministry. They need to know what happened to George and be warned of Randall. Je to proste strašné, ja to nikdy to asi nepoviem. Tak ako to má byť. Between you and me. Of course, sir. Thank you. Ja neviem, čo vy robíte s tým jazykom Češi, ale ja neviem, kam to mám poukladať, aby som to proste povedala, ako to mám povedať. Ne, to nepôjde.
Normálne po tomto si asi budem zapínať videá, ako to mám povedať, a budem normálne pred zrkadlom trénovať. Tak tam bolo viac než len, že som sa snažil povedať, že ale dôvod by to bol. No, vidíš to? No, dobre si spravil. Zažil sa nesmieje nikomu. Nikdy. Meškáme. Ja som zvedavá, akú fakultu či školu vyberie. No ja som si robila ten quest, či ako to nazvete, otázky. A vyšiel mi slízovým. No, takže asi toľko k tomu. A asi som málo prosila, aby som nebola v slízoline. Takže mám teraz skúsiť, aby mi to vybralo? To sa dá? Keď už mala som vybraté? Professor Weasley! Profesor Weasley. Môžeš si vybrať, čo chceš, ak sa ti nebude páčiť. To, čo ti klobúk vyberie. Aha. Napínavé to je. Ah, yes. A bit older than the others, aren't you? You come here with preferences and preconceptions. Certain expectations. I can wait to start classes. I can wait to explore. I'm looking forward to exploring Hogwarts and the world beyond the castle and grounds. Indeed. Much can be gleaned by having an Je to náhodou všimne fajn, niekto sa teba bude kvôli tomu učiť, ale ja si díky tomu rozumím slovy. Hej, lebo sa musíš proste vyhýbať tomu. Aby som to... Hej. Aby som nemusela zabovať. Každý pozrieť tú hlášku. Aha, okej, dobre, nadabujem, taký potom dostreamujem. To vyzerá byť jednoduché. A hlavne tam není takže to bude. Potom ti to hneď po streame pošlem, Slytherin. No, tak budeme Slytherinčan. Keď mi to je studené, tak budeme. Čau. Dobře. No proste. Nejde to. Je to nejaký pokazený. Ono je to rozbitý, to measure. Oh, and one more Niekde to thing. chcíplo proste. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. Enough! It's not as though I've banned flying altogether, but don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. I said, I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. Ja som dostala Hufflepuff, ale tá fakulta mi príde debilná. A ja som na začiatku chcel Ravenclaw, tak som si potom... vybral. No, to je riaditeľ školy. Aha, tak to preto mi je taký nesympatický, chápem. As I was saying, I'm Professor Weasley. Weasley, odpadnem. Nice to meet you as well, Professor. To pekne prepojili. It is my distinct honor to show you to your common room. A vtipné okuliare, teta. Teta Weasley. It's quite uncommon for a student to begin as a fifth year. It may be a bit of a challenge. To je nejak 100 rokov pred Herinči viac. No, neviem popravde, ale tak nejak asi. This is the entrance to the Slytherin common room. In order to enter, one must simply speak the correct password. Ale Weasleyovci sú evidentne legenda. Very well. Áno, áno.
Aspiration. Jo. Som zvedavá potom aj na tie ostatné fakulty, lebo že vraj to aj na platinu treba hrať. Takže úplne, že všetky. Aj kniha je spomenutá. To už si asi nepamätám, ja som to čítala, keď som bola malá. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. Vlastne 100 rokov pred Harrym by to malo byť a táto teta je tuším prababka Rona. Ó, to je milé. No, sme slizolínčania. Ale super, že som slizolínčanka, mám aspoň všetko zelené. Možno preto mi to vybralo slizolín, lebo milujem zelenú farbu. Vidíte? Ha? Nie preto, že som hnusná zakrvná svinia. Ha? Preto, lebo mám zelenú rada. No. Ale hej, slizolínčania sú väčšinou takí hnusní, nesympatickí. Á, tuto nemáme niečo, kúkaj na to. Čo som to ukradla? Čo sa relíš? No, a není to tak? No, však ja som iba úprimná. I suppose some introductions are in order. To máme na čo? Ó, okej. Fíha, ale tu je. To bude dlhý pokec toto. Slytherin Students, no super. Sebastian, vy ste spomínali Sebastiana. A nie, pretože som zakrvná svinia. To bolo dobré, okej. No tak ale no, prečo mi to vybralo Slytherin? Ja vôbec nie som charakterovo Slytherin, pre Boha. Hoci čo iné som. Aj blbý Hufflepuff, alebo ja neviem. Hej, toto je doslova najlepšia postava v hre, áno, lebo niektoré hlavné questy má každá fakulta. Má trochu z iného pohľadu. Aha! Ale ja hádam, nemusím prejsť celú hru 4-krát. Či? Ja proste nemám pocit, že by som bola charakterovo Slytherinčanka. Výzorovo áno, hej, to jasné. O tom sa nebavme o výzore. Ale charakterovo asi nie. Has a few interesting things, but not exactly what I was looking for. I'm sure No you'll čo find už, no, out tak soon vybralo enough. to But preto, not every spell you may need can be found in our lebo mám na assigned zelenú, hej, textbooks. poďme do tohto režimu. A celú nie, ale na platinu to musíš rozohrať. Aha, rozohrať 4-krát. Tuším, že každú postavu na 25. level. Fú, okej. Čiže 4-krát tutoriál. Seems I may A have tak met ďalej, a hej. kindred spirit. Tak That to nečudujem, is že a tam potom niekto conversation má for možno aj another cez time. 120 It was hodín. good meeting you. Good luck today. A ešte tých 1126 kolektíblov ma čaká, hej? Ešte, že to netreba zakryť tú fakultu, že by to bolo cez 4000 kolektíblov. To by ma jebolo instantne a permanentne. If you do that, you'll lose. Trust me. No aj čo, by som si zahrala. Here, watch this. Don't say I didn't warn you. Checkmate. Told you. They should have listened to me. Ah, I know who you are. You're the new Slytherin, the one who barged in with Professor Fig Asi last prvých night. 15 hodín Interesting musíš tactic prejsť on your first day. s každou taking all the attention postavou away na from the first platinu. years. I'm Imelda, No by the way. Dorite. Shame I wasn't with you in Fig. I could have Dobre, lured no, that dragon je to away. Harry My Potterovka, to skills on dám. a broom are legendary. Perhaps Professor Fig's friend would have survived Lol, if we'd nie? had your help. Precisely. Perhaps one of these days I'll show you a thing or two about flying. I can teach you more than Či Kugala ever nemusím to could. prejsť na platinu Speaking na of which, koľkokrát? I'd like to get in some time on my broom before classes. Tak koľko? Are you a keen Chceme wizard chess fan? šach vedieť You hrať. knew that boy was going to lose the match. Not really. Šachmat to Much robiť. too sedate a pastime for me. Jasne, že Also, nemusíš. it's simply not that challenging. The moves Nie? are always Na so platinu? obvious. Why does no one else see Musíš, it? ale nie toľko hodín. Aha, no tak sa dohodnite. 25. level. Do you have a lot of time Takže to to nie fly 15 during hodín s school? každou I make postavou? the time.
There's Teraz s každou fakultou, to by bolo, no, to by bolo 60 hodín. To by bolo 60 hodín len za questy fakult. Musíš sú tam trofeje za každú fakultu. To je smutné, no. A s jednou na level 40. Aha. O, tam sú rybky. Jej, to je pekné. I think I heard one. Doubt mermaids find us that interesting. Ah, based on all the chatter when you entered the common room, I'm guessing you're the new 5th year. I'm Ominous Gaunt. Nice to meet you, Ominous. Well, you certainly had a memorable arrival. Však s tou jednou to dohráš, no. No tak hej, no. Asi tým pádom s touto, keď už som začala. On je slepý? Aha, okej. You're definitely in the right house. Do let me know if I can be of any help as you navigate your first days. Som absolútne nezaujímala, tak už mi to dáva zmysel, hej. Did that student say he thought he heard a aj nejako ovplyvňujú toto, čo sa s nimi bavím inak? Nie, alebo trofeje, dúfam, že nie. Nie, že tu niečo poserkám a budem to musieť kvôli zlej voľbe hrať znova. Ale to by nebola prvá hra, ktorú som tak poserkala, no. To je klasika. Most certainly. My family on my father's side are direct descendants of Salazar Slytherin, one of the 4 founders of Hogwarts. Not something I'm especially proud of, mind you. He was obsessed with blood status, a pure-blood maniac. Unfortunately, most of his descendants do not fall far from that tree. Thank you, Ominous. Very nice to meet you. Pleasure was all mine. Don't be a stranger. Okay. Is the new 5th year Slytherin in here? Professor Weasley's waiting for you just by the stairs. Aha, ono mi to aj pekne ukazuje, kam mám ísť. OK, to vyzerá pekne. Nielen sa nemusíš naučiť temné kúzla. Aha. OK, tak to si asi radšej pozriem trofeje. Aby som niečo... Ale tak v podstate sa nemusím s jednou postavou asi. Ak tam je za to nejaká trofej. Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are. Takže budeme meniť Avada Kedavra. You only have one a Crucio, minimálne to na začiatku nie, potom tam ďalej už hej. Hlavne tie dialógy so Sebastianom, tam vždy daj, že sa to chceš naučiť. Aha. Aha. Okay. Všetko sa chcem naučiť, aj že sa chcem naučiť. OWLs. Owls. Yes, your ordinary wizarding level exams. Veď tie okuliare vyzerajú, ako keby tam ani nemala klás. No, ona to má len také... A počkej, hej, trošička to je vidno, že má tam niečo. A na platinu musíš mať tie kolektívny botové všetky. Neviem, či si 126 hovoríš, hej? Zas bláznili tí vývojári, prečo tam dali 1126 oných kolektívlov? No a dúfam, že to bude tak, že nebudem to mať na mape a budem to musieť niekde googlovať, alebo že to proste bude úplne niekde, že fú, a to musím hľadať. No, ak mi to bude ukazovať mapa, že budem len chodiť a zbierať, tak ešte v pohode, ale ak mi to mapa nebude ukazovať a všetky tieto stránky budeš musieť hľadať, dobre, čo teraz vyleteli. What do you mean it will keep track of what I'm learning? To chceš proste. Dobre, no. Idem sa pozrieť, akú to má vzácnosť platiny. Lebo toto sa mi nezdá, že by bolo toľko psychopatov na svete. Sekundu mi dajte, idem to kúknúť. Počkej, tu zatiaľ toto zoberieme, že sa... Aha, house chest place. Bože, tá aplikácia PlayStationová, to je tak strašne pomalé. Čo mám robiť? Aha, to. No, ale halo, načítaš sa už? Jebe to? Ale tak zatiaľ budem hrať s jednou rukou za to. No, hurá. The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. Sa mi to načítava rýchlosťou blesku. Takže platina má
Občas ich zajebáva. 2,1% ultra rare. No, tak to sa mi oplatí robiť. Pod 10% collectible. Prvý! Ha, už má 1125! Dobre, super. Takže to sa mi v podstate oplatí, aby som si znížila zase moje platinové tieto. Čo robím? Počkaj, čo? Čo? Aha. Challenges. Aha. Collecting your first glide page unlocks the new challenge category. Dobre. Takže ideme takto. Čo to čukneme? Netuším, čo robím, ale evidentne to mám robiť. Ja som niečo za kamerou, takže Kinetic Collectible. Počkaj. Collection. Toto? Collection. Aha. No počkaj, ale 1000. To fakt je tak veľa dokopy, keď to zrátame. Mám to rátať? 9 plus 67 plus 91. Prečo tam mám 13? To už som niečo odomkla? 150 plus 13 plus 75 plus 42 plus 140 plus 16 plus 13 je 616. Už aj 616 je dosť, podľa mňa. A možno tu ešte niekde niečo potom pribudne. Aha, super. Bože, to bude. Neznášam kolektíble. A teda kolektíble mi až tak nevedia, ale tie trofeje za tie kolektíble. Neviem, či ich je fakt tak veľa. Donku Benzi vravel, že 1125 tuším. Aha. Ja som to nerátal. No 616 som teraz narátala. Tak neviem, či tam ešte potom niečo pribudne ďalej v príbehu, že to Revelio. Čo? Aha. A toto čo je? Nie. Aha, okej. Čiže už chápem, prečo budem non-stop používať Revelio, lebo tu mám skryté nejaké veci. Aj keď zatiaľ vidím, že truhlička sú žlté a hento modré neviem, čo je. Počúvaj zvonček. Good timing. Perfect opportunity no to super, show you how ona má to tu use blue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Open map. Fíha. Ježiši Kriste, to vyzerá fakt veľko. Aha. To môžeš nechať aj na potom, keď budeš sa vám prehľadávať hrať. No však popravde asi neviem ani, či budem všetko streamovávať. Tak vybrali tuto. Central Hall. To mám nejako označiť? Aha. No super, dobre. Tak som sa portla od tej truhličky a potom sa po ňu vrátime niekedy. Ale super, že sa dá portovať, že nemusím predbiehávať vlastne. To je fajn. Dobre, ja sa to naučím. Toto sú teda portály. Myslím sama, ako že nemusíš nasledovať žiadnu postavu. Aha, okej. Hej, to budem asi robiť niekedy, takže nebudem mať náladu ani chuť na nič iné, len proste chodiť a zbierať. Žiadne fighty, žiadne nič. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. Okay. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. Thank you. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, tým pádom I'd hej, say no. Professor Fig succeeded Keďže in at musím byť least vyšší showing level you the s jednou basics. postavou. He did, Professor. He's been terribly vague Otázka je, či tam fakt je trofej za to, že nájde úplne všetko. Asi hej. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle.
Akože takú maličku nádej som mala, že možno, že nie, ale... Hej, veľmi rýchlo ste mi zobrali. Hej, no. Tak skúsila som, no. Ale tak keď to má tak málo ľudí, tak asi to bude fakt, že na nervy. A veľa ľudí povedalo, že to proste už neplánuje dohrať ani. Ale samozrejme, že ako z toho ľudia proste po vydaní boli úplne natešení, neviem čo. A tak to ani na tom Game Awards ani nemihlo, že by to bolo niekde. Myslím, že to ani nebolo nikdy nominované. Bolo to nominované? Čo som pozerala, som scrollovala taký zoznam a jedna stránka to mala, že mala tam vlastne všetkých účastníkov a vždycky ten, kto vyhral, bol tak označený. No ale nevidela som tam Hogwarts Legacy. Nebol tam proste. Lebo tá bola dobrá pri vydaní len na PS5. Aha. No a pritom na 4. verziu sa ešte o koľko viac čakalo, tuším od 2 alebo 3 mesiace neskôr to vyšlo. No tak však ale prečo, lebo je to repetitívny a genetický svet. Tak niekoho to bavilo proste úplne, že až do konca. A napríklad hendak keď tie anime hry 6 mesiacov váš, to sa mi nezdá, že to bola... No ono 5-ková verzia došla vo februári a myslím, že v máji alebo v apríli, alebo asi v máji vyšla 4-ková. To keď bolo 6 mesiacov, tak to by bolo v auguste, to určite nevyšlo v auguste. No a Switch verziu, ježiš, to som videla, tú Switch verziu, som to ukazovala aj drahému, že aha, tvoje, že to je tá istá hra, ale že to je čo? Že to proste by nechcela vykúpiť. Hej, pochopila som. Ale proste nie. Switch verzia vyzerá otrasne to. Ako PS3-ková verzia nejakej starej hry. Že vôbec im to není kokotné to hen tak vydať. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Tak Nintendo Switch graficky na úrovni PS3. A tak asi zase nie úplne, že všetky hry nie. Mario a takéto Pokémoni tam vyzerajú celkom schopne podľa mňa. Ale takéto hry by tam asi nemali vydávať, no. Tak ale Switch je asi najslabšia konzola, ktorá teraz na trhu vôbec je, si myslím. Ako ja som ju aj chcela kúpiť, ale ja by som to asi nevyužila. Kebyže mám takú robotu, že tam môžem aj hrať, tak by som to asi kúpila lepšie ako ten blbý PS portál, lebo však by mi to bolo, keď musím mať konzolu doma zapnutú, ako ja, hej. Ale proste nevyužijem to ani v robote, ani nikam necestujem na dlho, že by som to mala, ako ja lol. Takže je mi to na dve veci. A doma keď som, tak proste zapnem si plejko logicky. Neviem, no. Ale by mi to asi doma len hnilo, fakt. Ešte by som chcela. Ale ako nechce sa mi dávať 200 € za niečo, čo sa bojím, že za chvíľku sa mi to pokazí a môžem to hodiť do koša. Lebo však všetky si už samozrejme. Čo je toto? Aha. Interesantné. Dobre, to asi budeme riešiť neskôr. To budú nejaké hádanky. No, takže tak, no. Ja handheldy asi nevyužijem. Dobre, tu máme nejakú truhličku nakreslenú. Aha, okej. Čakaj, ja to chcem ich pozrieť, ako sa tam dostanem. Zaujímavé, PS Vita na čo? To či nahrám emulátor na telefón. Tak lebo na telefóne nemôžem platinovať hry, čo mám. Tak sa to otvorím. Aha, vlastne mám zistiť. OK, chápem, to sú nejaké logické hádanky. Mám dojsť k tomu, čo tam je. Dobre. To je hádanka, ktorá mi trvala asi 20 minút, kým som pochopil, že čo mám robiť. No ono niekde tu bude, tuto máš na dverách asi. Že čo?
Neviem, nebudem to teraz riešiť popravde, poďme radšej hrať. Nájdeš mapu na to, OK. Možno. Dobre. Poďme ďalej, poďme po príbehu. No a v nabite vlastne mám nejaké staré hry, ktoré som nemala nikdy príležitosť hrať. Lebo keď bolo staré plusko, tak tam boli vlastne dávali jednu Vita hru a jednu PS3 hru. Čiže mám nejakých, ja neviem, možno aj 30 Vita hier, ktoré som nikdy nehrala. Takže to by som si možno prešla. Aj takých hračetov možno, aj Uncharted jeden nemám. Platinovaný. Ale tak no, neviem. Ja sa fakt bojím, že kúpim od niekoho Vitu a po týždni sa mi pokazí, alebo keďže záruka už dávno padla. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Sa mi páči, ako zachovali tie učebne. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Leviosa, no? A ten by som si vidíš práve prešla. A aj platinovala. To znamená, že som šla od 0 po 9 a som boli na dverami 0 po 9 zľava doprava. OK, tak tým pádom sa s týmto búcham. Ďakujem. Especially in the heat of battle. Tak nejako na to dojdem neskôr. Teraz chcem ísť po príbehu, lebo zase sa niekde zaseknem a zase všetci poodchádzate, lebo... A potom, keď všetci odídete, a ja to spravím zázračne a nikto to neuvidí. Ako fyzicky som niekde pri nejakom bossovi zaseknutá a hodinu ho hrám, potom všetci odídete, lebo vás to nebaví pozerať a v tom momente to Niky spraví a nikto to nevidí. Wingardium Leviosa. Now, let's try something a little Leviosa, nie Leviosa. Let us begin with the basic cast. Leviosa, aha, tak nič. A čo robím? Počkaj, mám tam, aha, chat. Ha? Wingardium Leviosa nastane neskôr. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Leviosa first, then the basic cast. Aha, takto. Remember. Chat som tam mala, nevidela som. Okay, tak ja sa viem zdvihnúť. Very good, but the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Na to nie som pripravená. Take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel using only Leviosa, basic cast, and takéto hry, ja neviem, to by bolo super vo VR-ku. Ja som pošahaná z toho VR-ka, všetko by som chcela vo VR-ku. Students for this again. You're good. How receptive. I do. Sebastiana troška roztračkovala, no. Chudák. Not bad for a beginner. You give as good as you get. Taká hrdá na seba. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Slytherin. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards or as goblins is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So,
I'd advise you to keep practicing whenever you can. Hráme to cez hodinu, ešte žiadna trofej necinkla. Will have some ideas for you. Cinkla mi včera iba jediná za dokončenia tutoriálu, ale akože odtedy nič. Som teda nakopala si Sebastianovi prdelu, žiadna trofej, nič. You drilled Sebastian. He's strong competition. Always thought Leviosa was for first years. Not anymore. I enjoyed that. No, jako ja to mám asi 60 hodín a somári. Som asi tak, až tak to baví. Som asi tak, ktorý chcel na 4% hry. Čiže, a trofej tam máš koľko? Áno. I have my share of one combat. It was never my one in combat. In fact, it was. Perhaps I have a knack for it. Sorry. Be coy if you like, but I know better. Magic requires intention and talent. You know, keď vlastne bojovali sme s tými rytiermi, ale však chlapec nemusí vedieť, či sme si v živote neprešli. Podozrivo? Intriguing? Unsanctioned. Len 12. School rules are in place for a reason. Aha. Yes. To keep students in the dark. Čože? So many things we're deemed unprepared to know. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. A je tam 46 trofejí tam je. Or sneaking into the restricted section of the librage. No, tak to bude tak na dlho. Sebastian je detko Lorda Voldemorta. To je zlaté teda. Nespoiluj. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned. We'll see if your performance today was sheer luck. Aj tak by som možno to nedošlo, lebo keď sám, tak aspoň viem už. Na teba si dám chlapče pozor. Vieš? No? Till next time. Quest complete, yuppie. Počkej, tiež dávam podhenka. First class student, máme trofej, druhú. Teraz som sa sťažovala, že nemám trofej, tak oni mi ju dali. Odpadnem. Že vidíte, sťažujete sa. Keď sa sťažujete, dostanete to. Keď sa nesťažujete, nič nedostanete. No, to ma zaujalo. Čo to je? Teta horí a... Teta horí a je šťastná, že horí. Oooo. Dobre, poďme ďalej. Ježiš. Podľa mňa ten Sebastian kľudne mohol byť hlavná postava hry, lebo je doslova najlepšia a najzaujímavejšia postava z hry. OK. Ježiš, to je oný. Aha, to není bezhlaviník. Inak vidíš, budú tu aj také nejaké postavy, ktoré poznáme? Že aspoň duchov tu mohli dať, takmer bezhlavého Nika. A samozrejme, hej no. Fakultní títo. Slizolína. No. Salazar, Slizolín. Ich poznáme, tí aj nemôžu byť iní, podľa mňa. Bodka. Here, behind you. There is an open seat here. Thank you. Hello, I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome to Year 5 of Charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? Hermiona Grangerová by to vedela určite. Chyba tam. I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm?
Tak tipneme si, no daj možnosti a vybereme jednu z toho. Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Okay, ideme si posúvať knihu. That is not bad. Not bad, you not bad. are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. To bola nejaká rýchla lekcia. Dobre, uvidíme, či to vôbec... Aha, okej, ideme niekam. Aha, okej, tak ešte s nimi ideme. Myslela, že sa nás chcem zbaviť chlapec. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? Ešte nás nech sú také rýchle. Hej, no, všímam. Že šup sa nás chce zbaviť. Okej, ideme hrať? Ideme niečo hrať? To sa mi líbí, takéto veci mám rada. A vždycky vyberú mňa, ja neviem prečo. A to je taká fajná minihra. Počkaj, ale ona tam asi ona. R2. Hagačka. Nejak čudne ho počujem v pozadí len. Čo to je? Mapa. Very good. Points to Slytherin. Fakt? Ja som to dodrbala. Predno? Nedbám. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. Netuším, čo mám robiť, ale dobré. Aha. Ja teraz ho počujem úplne čudne toho typka. Musíš to držať, ale nie je moc dlhá, aby si to nepretiahla. No, mňa to rada pretiahnem, vidíš to. No tam máš body. Hej, no to som zistila, ale som nepochopila, že prečo mi to až úplne, že... Ty pizdička. Počkaj, ja som modrá, hej. To som málo. Joj, čarodejnický bowling. Málo som to pretiahla. Ona je lepšia preťahovačka. Ty si ale vieš čo. A môžeš aj jej vytlačiť gule. Dobre. Poď, ešte kúsok. Teraz to vyrazíš, nie? Ty koko, akože ona je jaká dobrá, to sa nedá s ňou súťažiť. No, teraz som to, keď som to nepochopila. Ale záleží na pozícii, kde stojím. Hej, no. Nechcela som byť zákerná svinia, aby si fakt nemysleli, že mám oprávnené miesto v Slytherine. Typujem, že za výhru je trofej, že jo? Neboj, budeš to ešte párkrát opakovať? Dobre, no. Ja aj počkaj, aha, ježiky, nevyhrám. No dobre, no tak evidentne budem musieť podvázať. Prečo tak čudne počujem toho typka? Profesora, nejak v pozadí. Neviem, ale myslím, že nie. A
Ale však ona to je našprtaná. Ona to nehrá prvýkrát, jak ja. OK, ale týchto minihier je tam o dosť viac. OK, ona mi tu zhodilo gulu, ale evidentne mi to uznalo. Ono mi to fakt zobralo body, to je... Dobre, som veľmi zlá v tom. Veľmi zlá. To už vyhrá, aj keby neviem čo. Jedine, že by som ešte pozhadovala jednou gulou všetky 3 gule. No počkaj, poďme ho skúsiť. OK, ale skoro bola aj tá druhá. Skoro. Keby padla, tak vyhrám. Škoda. To bolo fakt Very tesné. good, both of you. Well done. Well done, no asi ťažko, ale dobre. A ja tu som repete, ešte raz. Tak asi nie. Gather your things on the way out. Už na budúce budem vedieť. Well done back there. You took the loss in stride. Didn't want to go too easy on you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. No ona to nerobila prvýkrát, ja som to hovorila. That's good to hear. Nemôj, budeš to hrať ešte doskrát? No, ja som teraz na to baví. I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Ouagadougou just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Is Ouagadougou much bigger than Hogwarts? Ouagadougou School of Magic is the largest wizarding school in the world. So yes, bigger than Hogwarts. But it never seemed intimidating or overwhelming to me. It always felt like home. No, tak to sa mi nechce. Is Ouagadougou a castle like Hogwarts? Its address is Mountains Ešte to tým pádom pôjdem 3-krát, nie? Minimálne za všetky 3 fakulty, tak ja sa zlepším. A raz proste to pôjde. A možno tam ani není trofej za výhru, takže nie mi to na 2 veci. This enormous school that seemed to be floating in midair. This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Ouagadougou uses one. You can cast spells without a wand? Oh, yes. I find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. Tak potom, na čo by som to reládovala? It's nice to learn about another wizarding Kašľa na to, ja si naučím, na budúce to pôjde. Ale tak keby tá druhá gola padla, tak by som vyhrala. I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Of course, you can use a word, if you would. If you're so inclined. Well, you'd be using it on clothing, precise, Sebastian. You know it. You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? Miss Onai is a talented witch. Take it in stride. One often gains the most from the battles one has lost. Of course, Professor. It was a challenging match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you.
Ale ne, kozmiček vítaj, 28 mesiacov po sebe, ty kokos. Fú. Ja som level 2. Taká zvláštna farba? Čo ja viem, taká hnedá. Ako sa máme, kozmiček? Ďakujem za 28 mesiacov. To je brutál. To, keď som začala streamovať, tak by som neverila, že niekto niekedy bude mať u mňa toľko mesiacov predplatených. To už normálne, že fú, dekel, fuč. Level locked. Tak som došla. Dobre, tak asi tak ďalej to tým pádom fakt. Keď hej, hnedá, ale taká zvláštna. No taká oríšková, alebo ako ju nazvať. Aj. Side quest. Challenges. Okej. Ja za to dostávam veci, keď to poberiem všetko. Okej. Čiže ja si aj môžem preobliecť. Fíha. Okej. Tak s tým sa budeme potom hrať. Tieto leveloky sú strašne fajn, lebo sú skoro všade. V začiatku až kým sa neodobnieš alovo homoru na level 2 a 3. Aha. Ideme sem. Ešte som dohral všetkých turokov, tak pokračujem v solovkách. A čo teraz hráš? Ja som dneska doplatinovala doplatinovala Chronos Before the Ashes. A akože fakt pecka, ľúbilo sa mi to. Včera som to doplatinovala. Hej, včera mne už drbe, hej. Sa mi už hej zlievajú dní dokopy. Posledný nioch, z ktorého mi chýba platina. Okej, tak to ideš bomby. Ešte tento rok neviem už, či sa dostanem nejakým solovkám. Chcem si ešte doriešiť o platiny, čo mám rozrobené, lebo fakt mám to strašne veľa. A mám nainstalovaných toľko hier, že som musela dať teraz 2 preč, aby som vôbec nainštalovala Hogwarts, takže potrebujem si dorobiť hry. Jaká zlatá cípla. Veľmi, teraz som začal, akurát padol prvý boss. Pekne. Ja ešte furt nemám ani to Lies of P doriešené. A asi tak skoro ani ma nebudem, no. Asi tak po novom roku typujem. What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. A ktorý Neo hráš? Excuse, Deke. Hry Turokov som hral túto. Turok Evolution a Turok 3 Shadow of Oblivion. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit before you arrived. I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? Have you and Professor Fig not discussed my training? No, pekne máte oči, že si nepáčia. Počkaj, však ale ty z Volongu máš platinu, nie? Tak asi druhú verziu začal hrať. That's correct, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior.
Can you tell me more about the potion shop, Professor? J. Pippin's Potions stocks a wide array of potions ingredients, although they rarely sell recipes. Professor Sharp asked that they have a couple of particular recipes on hand for you. I've never heard of a spellcraft before, Professor. What is it? A spellcraft is a recipe of sorts used when conjuring objects. I shall explain more about them when you begin working with transfiguration magic. No ja tiež nie som na anime, absolútne mňa to vôbec neláka. There is. Most people are familiar with the shop in Diagon Alley. Neviem, keď sa povie anime, tak ja neviem, že mňa to ide. Mr. Ollivander is a genuine craftsman and highly skilled wand maker. I would trust no one else to pair me with a wand. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. To je viac Nioh. Veľmi dobre sa to hrá. I'd like to go with Natty. Excellent choice. Miss Onai is one of our most talented students. And she knows the area. She'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right-hand Baba vie čarovať bez puntíka, to proste musíme ísť s ňou. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. A ty si to ani nedohrala ešte? Ešte furt nie, no. Nemám kedy proste. A ešte som vidím, že som kúpila VR-ko a aj VR-ko som nezapla už 3 dní. Nie moc anime, je to v grafike Final Fantasy 15 také na štýl Witchera, cca, aha. Čo ja viem, akože ja si chcem skúsiť ten Code Vein, to by mala byť soulovka, ale tiež to je na taký anime štýl. Nie som si istá, že či ma to vôbec bude baviť, no. Hodno ja som zase silný portál, to nechceme. Ah, there you are. You have a new spell to teach me, Professor? Indeed I do, and an exceedingly useful one at that. The mending charm, Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well. But first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. A navyše, že to proste bolo pred jednotkou reálne, že ako to celé vzniklo. To bol fakt prequel proste. K Remnantovi. No lesson or lecture can compare to first-hand experience, and these tasks should provide you with just that. Such experience is invaluable when mastering any new bit of magic. I'll start on the task right away, Professor. Revelio. Ha, mám ďalší kolektívu. Už má koľko? 1124? Tie tvoje efekty. Efekty? Aké efekty? No. This is the right area. I wonder where the flying page is. Robiť, hej. Ale ako? Počkaj, ja som zobrala, no toto si v podstate ešte furt v tutoriále. Vážne. Ako zistím, čo som zobrala? Aha, tuto, počkaj, tuto. Tak, tuto som dačo zobrala. Aha, tak asi nie. To som ja stále nekúpila, stále neviem, čo od toho čakať. Vieš čo, zatiaľ sa mi to páči, popravde. Ale neviem teraz, ako spravím collect the flying page near the broken. Aha, tuto! A ako to mám chytiť? Počkaj, aký ho skúsime. Áno, dobre, mám. Ja neznášam, keď sú v hrách na každom rohu nejaké magické efekty.
Prečo nie? Ešte mi chýbajú nejaké. Aha. Aha, tu máme. Počkať. Myslím, že budeme opravovať. A flying page must be around here somewhere. If only a new student were to help me with my sad predicament. Are you all right? Don't you know Ja who I mám am? mágiu rada, preto zase neznašam Kingdom Come. The girl whom everyone at school Aj, hates toto for bude no reason. veľký fight tuto medzi vami dvomi. Uf, aké by som to čítala. That's kind of you. I suppose there are a few decent souls here. I wanted to make some new friends, and so I brought my collection down to the common room. My gobstone collection, that is. I was hoping someone would want to play. Are you familiar with gobstones? A tak to je super, že každý máme niečo svoje, no. Grand game. And if you lose, they Keď my sme spray you všetci with a ľúbili to foul-smelling isté, tak liquid. no, to by nebolo dobré. Predstavte, že všetkým sa páčila jedna tá istá žena. No, však by ste sa zabili. A to isté, jednej žene by sa páčili všetci, ten jeden človek iba, ale všetkým ženám, tak proste nikto iný by sa ti nepáčil, ale to isté aj hry. Zobrazte si, že by všetci ľúbili len tie isté hry? No čo ti chudáčka tie ostatné hry? No. A že so ženou by sa rozišiel ten chlap, čo sa jej páčil, jediný. A teraz čo? No, teraz čo? Sounds as if you caused a smelly situation and they responded accordingly. I didn't make the rules. Anyway, I can't work out how to get them back on my own. I don't think I know the necessary spells yet. I need someone, perhaps a selfless and talented 5th year to help me. Do you have any suggestions on how to get your gobstones down from their hiding spots? If I knew that, I'd get them myself. Whoever hid my gobstones that high got up there somehow. Nie je to nejaká malá? Že moc malá? Haven't you any friends at school? Not really. Natty said hello once. Tak vyzerá aj menej ako keď mala 11. Tak by jej do konca života smrdela ruka rybacinou. No. To bolo hnusné inak. A chlapovi mi smrdela ruka gulovinou, no. Keď ho tá jedna nechcela. Ha? V tom sa už snáď vidíš. No. No. Hnusný, že rybacinou. AliExpress. No, nerobte takéto hnusné vtipky. To bolo pekne hnusné. Rybacinou. Kokos. Mohol si toto? Strašné. Aha. A čo s tým? No to je pekné, ale čo s tým? Zenobia Gobstone. No a to není toto? Ja zase som niečo nečítala, asi si dám bodnúť. Dobre, ale sme v okruhu, kde máme byť. Ale však sranduje, nie sú všetky rovnaké, ja viem. No, ešte že. Taký jeden Dominik si myslí, že všetky ženy, lebo on to videl v porne, že všetky ženy majú squirt, hej? Všetky ženy to, lebo on to videl, že v porne to robia všetky, tak všetky to robia. Takže nebuďte ako Dominik. Hej? Nerobia to všetky ženy, našťastie. No, a kde som to skončila? Hľadám nejaký gobstone. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. A to je nejaká stránka zase. Ale počkaj. No to vnútri, to nepôjdem takto. Ale... OK. Level 3. No. Ale ja by som chcela ten gobstone zistiť. A 6 kusov tu má byť nejaký gobstone, ja netuším, čo to je. A akože tuto mi niečo ukazuje, ale čo s tým mám spraviť? Akio? Nie. Toto?
Aha, okej, tak hej. Možno tieto gobstony boli pičovina. Som to robila s 20 minút, kým som ich všetky našiel. Aha, dobre, začínam chápať. Oni sú niekde proste schované v nejakých veciach a mám to nájsť. No, že to bude tak akorát, na chvíľku končíme. A teraz som už mimo. To som si to vždy, ale teraz som už mimo. Hore nad tebou pri tej soche. Aha, okej, vidím, asi. Asi. Ale nejde to. A, ide, dobre, debil som. Okej, ďakujem. Tak ono to je také malé, hnusné guloidné, okej. Malé, hnusné guloidné, teraz ma to vlastne niekam inám vedie. Počkaj, prečo fajn sa nabíja gobstone? Prečo mi to ukazuje 1/6, to nebolo gobstone? To, čo som zobrala predtým. Dobre, tak nič. Ja sa ešte len učím, no. Ja si zvyknem. Užívaj to Evelio. Hej, však sa snažím, no len... Je to na blbom gombiku. Vždycky musím pustiť páčku, keď chcem to mačknúť. To by malo byť normálne automatizované, že si to samé bude v kuse mačkať. Nejaký zvonček tu počujem, aha. Nie, to v tej soche bol len ten list. Kolektívu, aha. Ja už som sa potešila. Dobre, zvončeky nebudeme teraz riešiť, na to nemáme čas. A toto je zase čo? Čo to zase je? Aha, a čo s tým? No to je pekné, ale čo s tým? No dobre, serieme na to, ideme ďalej. Nemám tucha. Musíš nájsť motýla. Aha, okej. Koľko som takto tu tak zabijem v tejto hre aj 200 hodín. Á, tu je zase nejaká hádanka, rov. To je nejaké pokračovanie toho, čo sme mali na začiatku. Aha, tak to je ďalšia hádanka, to není pokračovanie, okej. Dobre, hádanky neriešime, na tým není času. To ti ukazuje miesto, kde máš hľadať motýla a potom ho dovieš k tomu obrazu. Aha. Čakaj, tuto máme zase označenú zónu. Čakaj. No ja sa naučím, no. A, tu je. Dobre, máme 2. Dobre, ďalší. Ty kokos, okej. To sú troška iné schody, ako boli vo filmoch. To ich troška pripomína labyrint v Chronose. Väčšinou tie gobstony bývajú hore pri strope. Hej, akože snažia sa, že... No, ja som rada Leo, tak... No, tak sa kúkaj hore. Jak vo VR-ku. Ha? No. Zatiaľ nikde nič nevidím. Počkaj, idem kúknúť na to z výšky, takto z diaľky. Nikde nič. Ale musí tu niekde asi byť, lebo... Koľko tu je tých hádaniek? Nič nevidím, super. Ešte vyššie, aha, lebo to vyzerá, keby to bolo tuto. Ale aj tam je ďalšia zóna. Dobre, však pozrieme to. To si takto pamätáš? Nie, to je hore, aha. Takto pamätajte? Ja to určite zabudnem a ďalší krát to budem zase hľadať. Ty kokos. Dobre, tieto schody si musím zvyknúť, že nepadnem, že ma to chytí. Áno, lebo som to robila. Čakaj, ja som veľa vecí robila, vieš, koľko som toho zabudla?
A potom vždycky, aha, počkaj, to by to nemohlo byť. Čo zase zvonček. Slepa? Už som inak aj hladná. Už začnem slepnúť za chvíľku, keď som hladná. A nevyhováram sa teda troška. Troška, hej. Ok, poďme ešte teda vyššie. Snaď. Neviem, či to není hore na budove. A tam sa ako dostanem. No počkej, však poblúdime tu ešte, však už chvíľku. Ty kokos, tak toto si musím odfotiť. Oh lol. Aha, ok. Hihi, to je milé. Taký tlusťok veľký. To skoro jak ja. Aha. Ňuňu. Dobre, ňuňu máme. Zavierajme, aby si to našlo. Tak ale to musím tak spamovať. A zase tu niečo zvoní. Tuto. Wow. To fakt nič iné nebudem celú hru robiť, len Revelio. Ja som vedela, že to bude nejaký problém toto tu. Tam je toho viacej. Pripomína mi to Smoga z jednotky. Gobstone. Zas to tu cinka. Aha, motýle. Tak nič. Koľko som toto takto, keď mám hrať celú hru, že fakt len budem tu drtiť to tlačítko, tak si aj pokazím ovládače. Slepa som? A ďaleko som už. Niekde tuto to musím. Jo, budeš? To neznelo moc milo. Aha, počkej, hore je. Aha, ale... Hore sú nejaké veci, ale... Asi som slepa zase. No, tuto mi to príde, to... Počkej, tuto to je predo mnou, slepa som? No jasné, bože! Strašne so mnou. No, tak aj tak mám ešte iba 3 gule. Musíš ísť, myslím, ešte vyššie. Bože, však z tohto mi za chvíľku prepne. Týchto cingančiek. No, a ani netuším, kde to je zase. Počkaj. Tu. Kokos. No toto tak krátko, keď budeme robiť 1000 collectiblov. Niekedy to tak, keby cinkne, tak značí, že niekde v oblasti je len ten list. Aha. No to je to, hej, to som pochopila, ale akože... Koľko? To tu koľko toho je? To mi za chvíľku prepne, instantne. Keď toto budem robiť celú hru. Dobre, už tu nič nezvoní, dúfam. Pozeraj sa hore, počkaj. Pozeraj sa hore. No nič tu nevidím, pokokot. Akože hore niečo ukazujete modré, ale nevidím tú guľu. Čo potrebujem. Hej, guľa, skoď mi do rúk. Guľa. Kde si guľa? Aha, tu si guľa! Ty si ňuňu. Ňuňu, guľa. Dobre, máme guľu. Super, guľu očku. Čau, Busťoch. Ale už som tam mala. Hej, no, však chvíľku mi to trvá. Nech sa rozpamätám. Dobre, bežíme ďalej. Ešte mi chýbajú 2. To ani nestíham, tak tuším do konca streamu. Možno prečo dneska rozprávam jak debil? Dobre. Dobre. A to si musím fakt zvyknúť.
No. A ešte posledné dve. A tie zelené plamienky sú fast travel. Hej, to som si všimla, no. Že viem cestovať pevne. Čak, ale prebehneme sa, nie? Aspoň zistím mapu, ako vyzerá. Alebo nech sa portnem tam, kam sa mám portnúť, a to potrvá chvíľku. No a za chvíľku teda budeme končiť a ja musím ísť nahrať ešte kúsok dubbingu. Lol! To bol duch? Odpadnem. Nejaký farebný na to, že bol duch, počkaj. Ale tuto je zase. Prečo som ma tam druhý? Zase tu cinka. Boha. No fakt mňa tu ujebe z tohto. No. A akože celé zle, ja väčšinou tiež behá, radšej by som vedela, kde som, hej no. Ty kokos, toto je moc. Vážne? Hore? Aha, tam niečo lieta. Či kokos. Ja som slepa, ľudia. Aha, tu zmrt zrovna mi ušiel. Dobre, mám. A hej, kúkaj sa hore po tých gobstonoch. No však sa snažím, ale vidíš, že som debil. Tuto niekde to musí byť určite. Tam je dačo? Poďme skúsiť ešte vyššie. Možno lepšie uvidím. Možno. Á, okej. Tu je jeden, ešte vyššie musíš ísť. Tu je jeden, dobre. A ešte vyššie. Ha, ešte jeden. To aj stíham. Možno. Aha. Okej. Ešte rebríky tu máme. Ja som slepá. Ja už toho nákupu... Aha, tu! Toho nákupu budem drbať. Mala by tá mapa k tej hádanke. Čakaj, tu je dačo. Midnight School Uniform. Aha. Čo keď nájdem, keď nenájdem, no čo sa? Po toto z toho? No nie. Čakaj, tu je dačo. Matilda Weasley, nič. Aha, on má... To tuto? Počkaj, on... Čo to má? To je ono? Nie je to ono. To v noci. No on má niečo v ruke a neviem to zobrať jemu. Kde si guľa? Haló, guľa. No nevidím ju tu proste. Vylepšuješ tým alohomoru. Aha. Tieto sošky sa dajú brať len v noci. Aha, tieto sošky sa dajú brať v noci. Koľko to sa sem bude musieť vrátiť ešte? Čak, to už netrafím. Nesrandujte. Vážne ju nevidím nikde. Dobre, tak evidentne to ani nestíham. A to som sa tak tešila. Jo, je tam pokok od backtrackingu, no super. Gula. Kde by som bola, kebyže som gula? Asi v gatiach, ale nevadí. Nie dole tej zvonici. Mám ísť dole? Ale čo som sa mi... Aha, počkaj, už uvidím, hej. Čo sa rehlíš? A nie, keby si gula, tak kde si? No.
Počkaj. Aha, tuto! Ďakujem. A ty čo sa jeduješ? Aj mala sa jeduje. Kiaruška, čo sa jeduješ? Čo sa stalo? Kiara! Malá nerváčka. Už končíme, neboj sa, budem sa ti venovať už. Centilina. No, dojdeme ešte hen tam, kam máme. Idem na pipinu. Tak. Koľko sa tu zabludím, ľudia. Už teraz neviem, odkiaľ som prišla. Toto je také veľké, že dovidenia. Ešte, že mi tu dávate guličky, kadeľ mám ísť, lebo to, kebyže mi napíšu, že chodia, neviem, do nejakej laboratórium, alebo ja neviem kam, tak to by som tu 2 dní hľadala. To je v tej hre bežné. Akože... Toto neviem, či si zapamätám. Hello, Zenobia. I found all of your gobstones. No, toto nemá šancu si zapamätať celú mapu. A ešte sme neboli vonku. Že úplne, že lokalitu okolo hradu. To bude šialené podľa mňa. Of course. They are yours after all. Oh, how wonderful. I shall dedicate all of my future victories to you. Speaking of which, now that I have all my gobstones back, I wonder if anyone in the common room would be up for a game. Akože aj GTAčko. Inak aké meno si dala? I'm sure they'd be willing to play after the trouble spent getting them back. It's a fine idea. Isn't it? Oh, we'll have so much fun together, laughing as all the losers get sprayed, which won't include me. Že? Very well, off I go. Wish me luck. Slečna Sinžová. Level 4. Ja nevšimol som si. Som čakala, či sa niekto opýta, že prečo Sinž. Tá. Nedalo mi to 5. No, škoda. Dobre, no, tak neviem, niekde sa tu stoporím asi. A počkaj ešte. Pozriem toto. Skúsime. A budem na dnes už končiť pomaličky, lebo však zajtra stávam do roboty, za chvíľku dojde drahý z roboty. Ja viem prečo, len som nevedela, že aké si vôbec dala. Aha. Zaujímavé. Aj tu je, aha, sú ďalšie také. Hello. I don't believe we've met. Oh, hello. I'm Lenora. Pardon me if I seem a little distracted at the moment. Everyone thinks I'm utterly balmy. Samantha thinks I'm potty. But it's this painting. I never noticed it before. If I know Hogwarts, and I do, niečo z Witchera určite, alebo Kingdom Come, ale nepoznám tie priezviska tam. Či? Have you gained any insights about the painting since you've been studying it? I did discover that casting Lumos has an effect of some kind, but I'm not sure what to do next. Lukáš Rivia? Are there other empty paintings like this around the school? Yes, a few. Maybe. This entire place is somewhat of a riddle, to be honest. If I can work out the riddle of this one, I'll know what to do with all of them. As good a place as any to begin. Z nejakej hudobnej skupiny? If I have the time, I may look. Could be intriguing. I've been racking my brains long enough. I hope you'll have better luck than I have. Do come and find me if you stumble on something illuminating that solves the mystery. Lumos. No tak ale akože hudobná skupina nie je iba chlap, alebo? No, zaženo. Neviem. Neviem, ako si to volal. Alebo daj nejakú nápovedu. Ale tak lebo zral som zaženu, ježiši. To je taká nápoveda. Aha, motýl. Našla som motýla. Nie?
Aha, Let's get you back to your frame, little moth. The moth stopped. Perhaps I need to keep casting lumos on it. Aha, ok, chápem. Kombinácia mien mojich obľúbených herečiek. Mám prázdno aktuálne, neviem. I knew there was a connection. Okay. I should tell Lenora that I solved the puzzle of that empty frame. Neviem. Proste, že si veľa takto na večer odo mňa. Lenora, I solved the mystery of that painting. You did? How? To není ani z hry. I found the location depicted in the painting, and then I cast lumos ale herečiek, ale jakých? Ja neviem, aké máš najobľúbenejšie heričky. Pity I was so close to solving it. You have a knack for solving riddles. Johansson. Matthew's good at that too. Okay. So is Amit, although he does tend to Elizabeth, máš tu well, I'm glad someone figured it out. Sestru tých dvojčiek, že? A Johansson viem, hej. Ale Elizabeth som nevedela. Dobre, no, tak na dnes by som to asi to pri fontáne ukončila. Ešte ju tu necháme troška plávať si. Vidíme sa niekedy zase na budúce, aj keď neviem, kedy to na budúce úplne, že presne je. Ale však dáme deň, možno cez týždeň by som to zapla. Možno streda, áno, 8, hej. Možno streda, štvrtok, piatok, možno. Uvidíme. A teda ešte želám pekný večer a super vstup do nového týždňa, lebo však pondelky bývajú ťažké. A vidíme sa teda. Scarlet Beach, hej, presne áno. Hej. Tak sa majte, papa, pekný večer ešte želám, papa.